perfektne tetku Doru. Ohromný potlesk. Mne netlieskal nikto, ale jemu. A ja som sa čudoval prečo. Až potom v zákulisí mi Euka Kempová, ktorá je tam predsedničkou Matice slovenskej v Sebechleboch, povedala: Martin, vieš, s kým si účinkoval? Nie. S predsedom Banskobystrického samosprávneho kraja Milanom Murgašom. Takže ospravedlňujem sa teraz za to, že som aj povedal, že Jozef Murgaš, Milan Murgaš, ale inakšie nie je to herec. Je to naozajstný človek, ktorý čo povie, za tým si stojí a určite aj za tým, čo odohrá. Takže Tibor Kobríček a pán Milan Murgaš. Milí priatelia, my by sme chceli venovať toto naše číslo, ktoré sme si nenacvičili, podotýkam, všetkým tým, ktorí sa zaslúžili o tento krásny amfiteáter, ale špeciálne venujeme naše vystúpenie dvom Malatíncovcom, a to je Jurajovi a Romanovi. Hej, dorúbali ma, joj, vočovskou.